Sme nezisková organizácia Kočuliari, ktorej členom sú rodičia a deti s mentálnym postihnutím. Prostredníctvom našej neziskovej organizácie Kočuliari vyhľadávame deti s mentálnym postihnutím pre športovú činnosť. Šport dáva našim deťom možnosť uspieť v živote. Tieto deti sú fyzicky v poriadku a môžu vykonávať šport. Športovaním sa učia fungovať v kolektíve športovcov a učia sa prijímať pokyny trénerov a akceptovať ich. Šport im dáva možnosť fyzickej stability, kondície. U detí s Downovým syndrómom aj udržanie si váhy, nakoľko tieto deti majú tendenciu priberať. Po trojročnej práci s takýmito deťmi vieme, že šport im veľmi pomáha. Pomáha im po psychickej a fyzickej stránke. Aj oni dokážu vnímať svoje úspechy, potlesk, pochvaly. Chceme im ukázať, že aj oni môžu posúvať hranice svojich možností. Od začiatku sa potýkame s problémami financií, no snažíme sa o získanie peňazí z rôznych zdrojov. Aj napriek našim úspechom a propagácii nás veľakrát odmietli. No výsledky a úspechy našich detí nás motivujú pracovať ďalej a nevzdávať sa. Naše motto znie, svet vnímame inak, ale túžbu vyťaziť máme rovnako.